Krásny dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Stelinka, čo dostal dnes, tatinko? Boty. Wow. Nové boty! Konečne došli. Koľko sme na nich čakali dlho? Od februára. No, ale mali prísť na konci marca a trošku sa to pretialo o 3 týždne. To sú barefootky. Bíleničky. Leničky. No, aký by som mal na nohe pierko, priatelia? Akože... Veš, takéto krásne. Najprv sme mali vybrať to iné, ale keďže nám prišiel taký fajný kódik na zľavu, tak si vybral tieto. Lebo oni pôvodne sme ich tam ani nevideli, potom sme ich zbadali, že majú aj teniskové a tie sú fakt peckové, krásne. Ale ja si myslím, že sú ti malé, ale ty hovoríš, že nie sú. Vôbec ma nikde netlačia palec, ani peta, ani nikde a úplne ako pierko, keby som mal na nohe, sú úplne brutálne. Ty aj... si čo chcela povedať? No ale to sú už do snehu, tie už nebudeme nosiť. A sú aj dizajnovo sa mi veľmi páčia. A mne sa tieto páčia. Teda dobre som vybral. Sú super. A keď už tenisky si budem niekedy kupovať, tak len tieto. Barefootky? Barefooty, lebo sa nedá porovnať s tými baganžami, čo ťažkými, som nosil. Že? A všade to tie... Všade ma to niekde omínalo, vždy nejaká na nejakom mieste a to úplne zatiaľ čo som sa tu poprechádzal, tak perfekt. A veď ty už si mal lenky, takže ich poznáš. Poznám, ale akože to boli trošku iné, tieto sú také, že nepovedal by som na prvý pohľad, že sú barefoot. Pekné, že? Sú super. Ty prosím ťa vysvetli, lebo mnohí sa na to pýtajú, teba netestujú na testovacích miestach, môžeš o tom viacej povedať? No normálne. A trošku takto zajedl, lebo si nejaký tmavý. Však akože však neviem, kto sa čo pýtal, lebo mňa sa nikto nič nepýtal. Nie, mne občas píšu. Ale však normálne dojde zdravotník a do firmy? Do firmy a otestuje nás. A normálne akože podpisujeme všetko. Že zdravotník... Informovaný súhlas o tom. Tak presne, to čo na týchto Matovičových šaškárniach sa nedialo vôbec. Že vlastne keby niečo, tak vieš na koho sa obrátiť. A kto to berie za to nejakú zodpovednosť určitú? No, ale teda, čo? Že ne, ale akože nesúhlasím s tým. Stelinka zbiera ešte púpavky, pretože tatino náš išiel kosiť. Aj fialovú si našla? Ukáž mi. Ukáž. Tá je krásna. Wow. Lenže čo sa stalo, Steli? Čo sa stalo? Vieš? Čo? Nejde nám kosačka. Je pokazená. Pokazila sa nám kosačka. Je vysoká. Táto je vysoká. Kto? Žrába. Áno, je škaredá. Škaredá. Je, pozri. Tak môžem ísť na heuréku. Ó! To čo? Posledný výkrik. Výkrik do tmy? Dobre. Pán kuriér doniesol vecičky z lekárne, tak vám tak stručne ukážem, že čo tu máme. Steli tu má novú pastu, ekodentu, jahoda a mrkva. A obsahuje to kalident, čo by malo byť namiesto floridu, taká prírodná verzia. Ale tu máme čelenú. Áno, máš pravdu. Potom tu máme bulgur pšeničný, pretože ho nikde neviem inde zohnať. Čia semienka, taká malá verzia, lebo potrebujeme iba trošku, ináč my ich kupujeme vo veľkom, ale tieto potrebujem teraz na niečo špeciálne, tak som brala len takú maličkú verziu. Potom tu máme tiež na skúšku tento, myslím, že to je vinný kameň do pečenia. Trauma plant, s tým mám dobré skúsenosti a toto nám už chýbalo v lekárničke. Fluidex pre pani M na doplnenie sodíka, tymiánový sirup, keby sa nám minul môj domáci, tak tento už je od jedného roka, ten je úplne super. Potom tu máme našu klasiku z Hristiny, tu je veľká dávka psília, obľúbené detské vitamíny, vibovit. Potom tu mám, to mám na pleť môj celkom obľúbený peeling.
tiež hristina. Toto minulo som hovorila, že som si brala na skúšku od tohoto salosu, tieto esenciálne oleje, inak mám od dotery, ale ja proste som chcela mať o tom taký lepší prehľad o tých olejoch, takže som ešte raz ich kúpila, aby som ich lepšie vedela ešte trošku akože porovnať. Čiže opäť eukalyptus a citrón, lebo to sú moje obľúbené. A himalajská rúžová soľ, jemne mletá. Keď nestíhate, ponáhľate sa, nemajú v obchode parené buchty, tak si ich môžete ľahko urobiť doma. Kúpite knedlu, potriete lekvárom alebo nutelkou alebo niečím. Dáte si navrch masielko a môžete papať. Rýchlo musím. Kam? Po dron. Minulé to prečo nedopadlo dobre tá misia, čo si hovoril? Lebo pri jedle si len rýchlosti povedal, misia nedopadla úspešne, ale prečo? Lebo bol vás vysokú a kamoško tam aj s horolezeckým výstrelom sa bál ísť až hore na ten konár. Takže... Pardon? Volali sme na správu nejakých lesov, stromov, či čo to oni... Prosím, volal oné typkovi, čo pilia stromy. Úprave, píleniu, jednému, druhému. Nestíhali, nemali čas, či čo? Mhm. Tak nakoniec... Chcel poslať obrázky, nevyjadril sa k tomu, vôbec neviem, či mu vôbec prišli. Tak som nakoniec sa nasral a na doporučenie som zavolal chlapa s autom a s plošinou. Koľko nás bude táto vymoženosť stáť? No, povedal, že do 50 eur. Čiže 50 eur za nefunkčný dron. Nazvime to, že 50 eur za záchranu SD karty. Čo sme si mohli odpustiť, keby si si k tomu 200-eurovému dronu za 8 eur kúpil kartičku špeciálne na tento účel a nebral tú domácu? Majú sa mu kúpil. Áno, ale až potom, čo máš ten dron na strome. No, dúfam, že to dobre dopadne. Ľubko, povedz mi. Za hodinu tam má byť. Čo by sa stalo, keby sa toto stalo pred takými 3 rokmi? Čo by som robila, povedz? Hromžilo. Bol by krik. A čo som urobila, keď sa to stalo teraz? Aspoň vidíte, čo ma naučil život s ňufom. Proste prestať sa stresovať, lebo to nemá význam. Lebo to nemá význam, absolútne. No utekaj, utekaj, utekaj. Utekaj, bežkaj. Držte palce. Čauko, sevas, ahoj. Zase sme nič nevyriešili, čo sme mali, nevadí. Hlavný je nefunkčný dron na strome. Ale ja ti držím palce, aby po tej fujavici metelici dvojtýžňovej, aby on akože... Myslím, že nastavenie, že nepojde, ale keď všetko jak zi, keď áno, tak to bude len príjemné plus. Mm-hmm, za 50 eur ďalších. Pozri, ak nepojde, je to súdené, že proste... Sme mali prísť o ďalších 50 eur. Áno. Není to súdené natáčať zábery z vrchu potom, hej? Ľubko, to nemá s osudom nič spoločné, to má spoločné s tým, že si zobral dron lietať, keď všade hlásili najväčšiu metelicu za posledných 50 rokov, tak ty si proste vyberieš dron na lietanie. Do hôr, do kopcov. Ráno bolo slnko. Dobre. Čo sa budem rozčilovať, stojí to za to, nestojí. Proste on je už raz asi taký, jednoducho robí nezbedu. Je to dobrý chlap, láskavý, milý, kamarátsky, dobrosrdečný, ale má túto jednu nevýhodu, že nepremýšľa dopredu, ani v tej chvíli nepremýšľa, skoro niekedy vôbec. On to o sebe vie, on to sám o sebe tvrdí. Toto jedno som nedomyslela, keď som si ho vysnívala, to je taký domáci žart, náš spoločný. Idem hneď za tebou, čakaj. A naozaj ešte pred 3 rokmi, možno ešte aj pred 2 rokmi by som penila, ale dneska si hovorím, to nemá význam absolútne. A teraz pred chvíľkou mi písal, že ho má. Ukážem vám fotku, ktorú mi poslal. Tvári sa tam ako hrdý kocúr, neviem na čo je hrdý. Prišiel o 200 eurový dron, o 50 eur za plošinku. A ešte sa aj doma so ženou povadil. No takto nejak to vyzeralo. Pozrite. Hrdý kocúr, že má dron. Ale skôr si myslím, že bol hrdý na to, že sa dostal na plošinku. Áno? Za 50 eur si vyšiel na plošinku, tak sa trošku pohral chlapček malý a
má zážitok. No, dron podľa mňa po 2 týždňoch na strome, alebo po týždni a pol na strome, počas najväčšej fujavice, metelice, pršania, dažďov, krupobytia, neviem čo ešte všetko sa dialo za posledný týždeň a pol, ja osobne pochybujem, že bude fungovať, ale to sme si mysleli aj o našom počítači a fungoval nakoniec, takže budem mu držať veľmi palce, aby fungoval. Polietal si s ním až 2-krát asi na 10 minút, tak... Ja neviem, ja už neviem, čo na toto povedať. A teda Pajda zase dneska uletela na plošinku. No. Ale našťastie mám aspoň svoju SD kartu, kde mám fotky, pretože on si kúpi dron a nekúpi si k nemu 8-eurovú kartičku, prosím vás. Tak si zobral moju kartičku, kde som mala fotky dôležité. A tu si tam strčil. A ja mám niečo na nose, neviem čo to je, asi z buchty, prepačte. Takže tak to sa tu u nás máme. No a ja idem ďalej pracovať na záhrade, pretože sme chceli dneska upratať ten záhradný domček a dať tam veci z terasy a zistili sme, že tam máme zase osie hniezdo a nie sú to len hociaké osy, ale sú to osy nejaké zmutované. Majú obrovské dlhé nohy. To som ešte v živote takú osu asi nevidela. Takže teraz tam s tým trošku zápasím zase raz. A to ani nechcete vedieť, čo sa nám deje hore na streche. Ešte vám poviem takú príhodu, pretože dávnejšie som pozerala jeden diel Jana Krausa a bol tam taký jeden pán a on, že ja som celá špinavá, bože, musím si dneska už umýť hlavu. On tam hovoril o story o tom, ako raz kúpil proste v nejakej aukcii starý, nefunkčný, hrdzavý, hnusný, odporný, neprosperujúci pivovar. Za neviem koľko miliónov si na to zobral požičku. Došiel domov a povedal to svojej manželke a tá proste povedala: dobre, no tak si kúpil si neprosperujúci, starý, hnusný, hrdzavý, odporný pivovar za niekoľko miliónov. Tak nevadí, ide sa ďalej. A ja som to vtedy pred tými rokmi sledovala s takým tým, že pre Boha živého, tá žena sa musela asi zblázniť, aby som ho zabila. No, lenže odvtedy sa stalo mnoho vecí a ja som pochopila pani manželku. A pochopila som, že dojdete do určitého bodu, kedy už prestanete sa rozčulovať a jednoducho prijímať veci tak, ako idú v rámci týchto našich chlapcov. Občas trošku vypeníte, ale už sa to nedá ani len porovnať s tým, čo to bolo kedysi. Proste ste už taký jemne rezignovaní. A tak, no, naučite sa s tým nejako fungovať a máte vždy pripravený taký nejaký záložný plán už asi na každú možnú vec, ktorú si len viete predstaviť, že by mohol ten chlap vyviesť.